No tlieska vám hladisko v modrom z neba, alebo teda v hlavnej sále modrého z neba, ale tlieskam vám aj ja, pretože to, čo som videl, bolo pre mňa také, poprvé veľmi príjemné, ale po druhé, ja naozaj mám pocit, že to bolo príjemné aj vďaka tomu, že som sa stretol s talentom. Najskôr samozrejme vítam dvojicu, ja vlastne K&K. Katka Knechtová, Kristinka. Katka, ahoj, vítej. Ahoj, ahojte všetci. Dobrý večer. Kristinka, ahoj. Dobrý večer. Ty si sa tak pozerala na seba, asi tak neveriacky točila hlavou. Mňa by zaujímalo, keď potom tí spolužiaci tvoji zistili, lebo predpokladám, že si im už potom povedala, že ten koncert vlastne bol kvôli tebe a že to celé vlastne sme spolu s Katkou spískali vlastne pre teba. Ako na to reagovali? Tak na druhý deň, keď som prišla do školy, tak všetci sa ma pýtali, ako s Katkou Knechtovou, čo s Vilom rozborilo. A že kedy tam idem a kedy to bude. No a povedz, ako ťa volajú, si mi to prezradila. Ako ťa volajú? Modré z neba. Teba volajú Modré z neba? Ty si vlastne prevzala moje meno, ale to je dobre, som rád. Takže si nositeľkou tohto mena v biči. Prosím ťa, vy ste si povedali, že teda budete spievať pieseň, alebo teda, že bude sa interpretovať pieseň, ktorá ale nie je duetom vlastne v origináli. To znamená, nejak ste si to rozdelili, alebo ako bude teda prebiehať ten spev? Veď uvidíš. V podstate áno, my sme si to rozdelili, ale hlavné slovo má samozrejme Kristinka, keďže je môjim vzácnym hosťom. Môžem sa ťa niečo spýtať? Vieš čo, pre mňa bolo také úplne najzvláštnejšie to, keď si mi ty povedala, že vlastne ty máš z toho koncertu trému. Keď si vlastne uvedomí, že to, čo robí, alebo hudbu, ktorú robí, je proste s niekým takto spätá v jeho živote a v tom, čo robí, takže... Ja som povedal na začiatku, že tento príbeh bude o talente. Je o talente? Myslím, že je určite o talente. Ako Kristínka je naozaj veľký talent a fakt ide ako píla. To platí stále. No, napokon budeme toho o chvíľu svedkami, samotnom modrom z neba. Ja ale vidím, že vy tu máte nejaké balíčky. A teraz neviem, čo to tam máš za sebou, Kristinka? Tak, Katka. Ďakujem ti za to, že si tu môžem s tebou zaspievať. A jednoducho za to, že si prišla a... Jasné, ďakujem ti krásne. Ďakujem. Ja tu vidím tiež nejaký balíček a viem, že to nie je odo mňa pre nikoho, ale to má asi zase na svedomí Katka. Môžem ti to podať? Čože to bude? Prosím ťa, podaj mi to. Kristinka, ja som ti niečo priniesla a rozhodla som sa, že ja budem takou malou súdičkou pre teba a prostredníctvom tohto darčeka ti prajem veľké pódia a k veľkým pódiam patrí táto vec. Tak si to pozri. Ďakujem. Môžeme ukázať, takže jeden poriadny, skvelý, profesionálny mikrofón. Takzvaný bezdraťák, aby si mohla behať po pódiu. Dobre, tak tie darčeky si môžete tu odložiť v tomto našom prednebí. Dámy, nechcem vás hnať rovnako ako ja, predpokladám, že i diváci sú napätí, ako dnes ten duet dopadne. Pozývam vás do hlavnej sály Modrého z neba, nech sa vám páči. Čaute, držte sa. Ahoj. Tvoj. No, čo dodať k tomuto, uvidíte svojím spôsobom unikátnosť, uvidíte prvýkrát duet piesne z filmu Batory Môj Bože v podaní Kristinky a Katky Knechtovej. Privítajte ich, prosím, v hlavnej sále Modrého z neba. Prosím.